Tak čaute, už ma počujú, no konečne. Bol zle zapchaný. Čakať, niekto prišiel. Taký starý Fero, dedo. Ale furt tu počujem ten čum. Ideme si zapnúť asi tobogán. V druhom diele Minecraftu by sme si už mali založiť normálne svet. Hardcore. Nesľubujem na 100%, ale asi by sme mali. Tak. Kde tá dík voda? Tak to ide. No, ide. Dobre, rovno v tomto sem zabavíme trochu hardcoreu. Diele si zabavíme to, idem založiť za chvíľu. Dobre, ideme založiť safe. Dúfame, že sa nám to vydarí. Bude hardcore. Hardcore YouTube. Hardcore YouTube. Nemiel som. Dobre, môžeme začať. Dúfam, že všetko nám vyjde. Ja sa vám ozvem, keď sa mi to načíta. Tak, už sa mi to načítalo. Čo mi to blbne, vole? Tak mi to seka, to sa mi nepáči, akú mám grafíku. Ne, 3D. No vidíš, to je vončo. Kogo to vidíš, to je vončo. A nechcel som zrovna tento typ, ale rovno tu už máme aj normálny les. Dúfam. A samé prvé, čo zabijeme ovce. Viete, aj sopice sú dobré. Ale to keby sme mali nedostatok zdroja jedla. Čož sa obávam. Hoďa! Ninja! King Kong! Woo! King Kong potom. Ešte dva. Hneď mám jednu, sa mi zdá. Taká prebugovaná. Díky. A ty díky. Bam! Proste vy krasavice, ešte jedno, dve. Aha, vecka. Nájsť okno. Tady ti nič nedávam. Roty, modify myš. No ideme. Čo sa obávam, už pozrite, koľko máme života. No nie života, ale jedla. Čo? Počkať.
Idem s mikrofónom na kúpanku. Ako som si všimla, tak robím odpoveď, nikto ma neodpovie. To je pozitívne. Mikrofón nerobí zle. Ten mikrofón je sympatiak sám o sebe. Dobre. To by bolo dneska na dneska všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite like a ak chcete byť informovaní na ďalšie videá z kanálu YouTube Money, tak nezabudnite dať odber a čaute.